Čaute, to som ja, Majo66 a vítam vás z ďalšieho videa, čo je FC Mobile. Takže, počkejte. FC Mobile, prever sa, čo sa stalo. Bože môj. Táto naša FC Mobile. Skúsim nám to trošku reštartnúť. Reštartnúť. A vyskúšame. A to čo sa nám stalo? Čo sa stalo za error? Stalo error. Čo sa stalo? Už sa nám načítalo, takže poďme si otvoriť balíček za 3000 gemov. Captions promo. Takže poďme. Posмотрíme Bale, Alkan. Poďme. Ale títo si oprací ma nezaujímajú. A poďme sa pozrieť na vaječku, takže. Holandsko. Centerback. 107! Go. Neviem, kto to je, ale to trash. Tu je go. Nevadí. No, pozrieme do prečíc. Ideme pozrieť, koľko by nám za neho dali. 2500. Mali by sme 5000. A čo by som práve z neho robil? Otvoríme si pack. No vlastne 4 packy. Extra time. Toto bude také kratšie video, než na aké ste zvyknutí, ale ďakujem vám za 100 zhliadnutí na YouTube. Áno, dosiahli sme 100 zhliadnutí na YouTube. Takže vám veľmi ďakujem. A môžeme ísť. Tu je náš pick. 102 až 107, alebo 108 až 111. Teraz si na chvíľu dám preč profilku a nahám vás v tom. A budem aj ticho. Dám vlastne 40 šardov, ale som chcel trošku dať iné. Tak nič. Ideme. Dobre. A tu v ďalšom piku iba 102 rating rod. Fuj. Nepáči sa mi. Ďalší. 101 ZZ. Ďalší. Už posledný. 101 Sensi. To je úplne na prdel hráčim. Ďakujeme, to je. Tu máme naše gifty. A ideme sa pozrieť do Captions promo, že či si nemôžeme takovo kúpiť za šaradíky. A máme iba 90. No tak nič. A mne sa teraz páči buď ten Forlan, alebo tento Burky. No, alebo ten Dunk. Pozrieme do Víku 2. Vo Víku 2 tu sa mi celkom páči ten Orbánek. Potom aj ten Kim. Dobre. Ideme. Len pozrite, keď si dám X-Sense, tak to je taký futbal. Čo to je? Aha, daily tasky. Ďakujem za odpoveď. Nevyplatí sa mi tu nič. Dobre, tak tu si dáme 650 000 koníkov. Ideme do Player Exchange a už si tu môžeme aj Nora kúpiť za 105 plus. Ako by som ho teraz nevyhodil. Dobre, 105 plus, potom 104 plus, 103 plus, 102 plus.
5 hráčov. No tak nič, to je veľmi drahý. Kapčans, taký nie. Asi ten 105. To si nepozrie ten hráč, asi ten Joshua Kimmich. Pôjde a otvoríme si. Nechce sa mi. 106 plus 108 plus už chcú. Ideme pozrieť, koľko ten Joshua Kimmich nás vyjde. Prečo máme tohto? No ale nevšimajte si to apličku, prosím. Máme 108! A keby sme teraz urobili náhodnú zmenu. No, not tonight. Na balíka občana. Oh my god, evening, občana. Takže máme 108 rating. Teraz to aj videj, ako sa vylepšili Pinboy. Ideme pozrieť do Exchange, keď by nám sa ho dali iba 2500, tak to asi nič. Tak ho dáme radšej do Player Exchange. Ideme kompletne. Když teď kapitán hráč. Tak si máš 105 plus rating. Je vás nám napnutých. A 106 kusínač. A do takého 104 plus by sme nenahovali. 105 plus 104 plus, ale to nebude zakoj. No aspoň, že máme vylepšenie LBčka. Takže urobíme toto. Dobre. Začal chodit, nejvyšší 64 rating. No tak, celkom v pohodě. Tak, majte se krásně a to jsem já, Majo 66. Čaute.